takisto istá záležitosť. Všetci rodičia, aby šli, budú detičky behať mimo trať, to znamená, aby sa mohli dostaviť do cieľa. My sa odpracujeme ďalej. My sme pripravení na to, aby sme to mohli oficiálne odštartovať. Ja by som potom poprosil ešte rodičov a tých, ktorí sú v detskej zóne, tak aby trochu prišli, aby detičkám nezavádzali. A my už sme na to pripravení, takže 3, 2, 1, štart! Utekaj, utekaj! Môžete povzbudzovať, pretože práve teraz vaše deti a možno aj vy, vaše deti bežia svoj maratón, takže ich poriadne sledujte a povzbudzujte. Samozrejme s najmenšími detičkami behá aj naša najlepšia biatlonistka Nastia Kuzminová. Nastia Kuzminová, najlepšia biatlonistka, beží s vašimi deťmi. Super, Eli! Super! Je to naozaj veľká bolová psychóza, by som povedala, pretože deti bežia naozaj z plných síl. Ja si myslím, že bežia aj tí, ktorí nemusia bežať, pretože deti svojou energiou ich tak preniesú svoju energiu na ostatných, že začali bežať. Nie, rodičia, nemusíte svoje deti, ale poďte, oni chcú bežať rýchlejšie. Ja si myslím, že rodičia sme zbytočne zdržiavajú. Hop, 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 hop! Poď! Rýchlo! Poď, konec, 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 poď! Poď, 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 výborne, výborne, hop, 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 hop. Super, super! Hop, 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 hop. Eli, super! Eli, super! Bež, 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 bež! Hop, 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 hop. Ale,